Takže nás pôjdeme tým, vlastne tým štýlom. Letadiel tým alpinským poďme. Nie je do Žaškova, ale zídeme... Letadiel tu dopredom, pred tým šipom, nie? Áno. Ale v tej komiatnej tam bolo čiže, dobre? Ja by si chcel ísť ďalej cez komiatnú. No dobré, potom by sme ako zišli? Autobusom. No, naspäť autobusom? Takisto by sme išli domov ako aj klipko. Čo to ide pršať? Ale teplo je, za to je tak ráno. Zavrete! Ty si bolo tak viac. Hej, z 11 sme boli vtedy. Bol. Bol. Nie, nie, nie. Dúfam, si nebol. Ty si nepamätáš, lebo vždy si opitý. Nie, nebol som. Čo? Nie, no my budeme kráľať, budete čakať. Ja mám ešte raz ja prípol. To je smrade. Cítiš, že chlapi, nedýchajte. Ten pes to cíti a pak prchá. Vlevo, kurva, vlevo. Vlevo? Vlevo, vlevo. Vlas. Poď. Najlepšie dole v zatáčke, nie? Ďuro ukazuje kozovi, že choď! A kozom ukazuje, choď! Máme do kamarátu.
keď môžem, mám syna. Kto ešte? Tosko. Dobre, nechajme si aj dole ešte niečo. O mne nadáš? Miško, by mne nadáš. Samo malo. Čo hovoríš, to čo?